To si robíš srandu. Normálne bočák ma dá. Normálne bočák, ty kokot! Keď sa vyserieš a vytrieš si riť, pozrieš sa na papier? Alebo hneď zahodíš? Čo ti je? To ty si kamarátko chorý. To ti poviem ako normálne úprimne, že si myslím, že si chorý na hlavu. No isto si neobzerám toko dona, čo ti to jebe? Alebo chápem, že ty to aj ochutnáš a tak, ale čo ti jebe? To je halus. To je halus, no. To ty si udierený, kamarátko. Nevadí, však takého poznáme Grinča a teraz je blázinci, kde si piči zavretý, takže kut. To by sa zrednete ešte, že Grinder, to si ty od toho resta, kokot. Ja tu sedím za to, že som žral hovna, mamke sa to nelúbilo, tak ma som zavrela do piče. Čo s tým? Koko, tak ty budeš na 100%. Čo chvíľa sa vidíte takýmto štýlom. Takže ty sa nepodívaš, že si seš utřel do čista? Čo ti je? Kokot, vy ste fakt ako poda, ktorý veľký blázon. Proste ja sa párkrát utrem a idem hneď do sprchy, rozumieš? Neexistuje, aby som išiel na záchod a potom by som nedal sprchu, neexistuje. Neexistuje. Čo ti jebe? Neexistuje, aby som po záchode išiel do sprchy. Neexistuje. Ale pekne, že prajem rest, moza čau. Raz sa mi zdalo, že sme boli na tú pikantnú pizzu a ráno pretlaky a ti hovorím, že normálne som... Koľko má boiler? Dáme tomu 200 litrový boiler teplej vody, tak som ho vyjebal, si predstav. Normálne záchod, sprcha, záchod, sprcha, záchod, záchod, sprcha, píči. Tak som vyjebal normálne teplú vodu, si predstavte, sám, kokot.